Predstav si, že ono to má až 1,4 kW motor. Takýto osetík. No, čaute. Nachádzame sa v garáži a dneska ideme servisovať takúto super elektrickú trialovú mašinu pre deti, ale aj pre dospelých, lebo už je to na väčších kolesách. Označenie to má OSET 24 a ako som spomenul, má to 1,4 kW motor a dokáže si na tom človek užiť riadne veľa zábavy. A čo budeme dneska robiť? Takže dneska sa pustíme do takých vecí, že výmena struny vo vidlici, výmena struny v zadnom tlmiči, výmena reťazového kitu s takýmto malinkým polieskom a výmena platničiek. Keďže zadné už sú vymenené, tak pôjdeme vymeniť aj predné, pretože chlapec, ktorý na tom jazdí, je riadny palič a musí to mať na sezónu nachystané. Takže ideme si vymeniť platničky ako prvé. To si povolíme. Dôležité je, keď dávaš nové platničky, tak túto dolu to musí byť poriadne roztiahnuté, lebo inak ti tam tie nové, keď sú hrubšie, tak ti nevojdu a bolo by to moc natesno, šúchalo by to do kotúča. Takže dávame od Goldfrenu kvalitu poriadne. Toto nikdy nesmieš zabudnúť, lebo niekedy sa stane, že sa ti môže toto povoliť a stratíš platničky priamo na trati, lebo tam sú vibrácie, vieš. Že platničky si vymenil, piestiky roztiahol, Hej. brzdu odzdušníme. Máme Torxik desinku, takže toto si vyskrutkuješ. Pekne stranú striekačičku s gumičkou. No a zo spodu tlačíš. A tlačíš a ide vzduch. Koľko vzduchu? Je bublinky. Idú, ešte idú. To asi nebolo veľmi dlho vzdušňované. No a už to vyzerá dobre. No a teraz vlastne ešte jej dáš zo spodu, lebo ešte môže byť nejaký vzduch dole v strmení. A teraz vlastne vraciaš naspäť. A teraz vidím dole, pozri sa na spodnú striekačku, cez špice kľudne, alebo tak ďalej z vrchu. Vidíš, dole už nejdu žiadne bublinky, čiže teraz tá brzda je úplne super odzdušnená. Na parádu. Môžeš ešte pospláčať troška páčku, tak to po nej pobrngáš. Ešte raz to potlačíme zo spodu hore a vidíš, že vzduch je preč. Čiže úplne si to eliminoval a teraz tá brzda bude najsilnejšia, aká len môže byť. Prednú brzdu sme spravili. Čo nás čaká teraz? No teraz si rozoberieme ten zadný tlmič. To je pod takouto krytkou. To si povolíme. To skrutky dve. Ty si tú strunu vlastne takto uvoľníš. To ide aj rukami. Vôbec nebýva dotiahnuté moc, keďže tie deti sú ľahké. A vlastne teraz si to musíš troška stlačiť. Trochu na maximum. A to by si to mal vedieť. Tiahnuť. Len to nejakým spôsobom. Takto. Ja to takto provizorne dotiahnem. Potom keď to bude v motorke, tak si zmeriame ság aj všetko. Aby to bolo na hlavu jazdca spravené všetko, takže. Vyzerá to celku jednoducho, ale spravil to špatne asi bez zubov. Tak to sa mi viac páči. A
A kombinácia farebná. Červená je racingová, tu je vždy napísané. Sériová struna, pozri, tu môžeš vidieť ten rozdiel. Tu je že na 750 libier a tu je že 450 libier. No, máme dotiahnuté. Nebudem toto ešte skladať, lebo keď to pôjde na zem, tak si budeme nastavovať rebound a sák, aby to fungovalo správne. Takže tlmič máme namontovaný a presúvame sa sem. Ideme vyberať strunu, ktorú tiež ideme meniť za tvrdšiu. Prvá časť. Zatlačíš. Pružinka vonku. Mažeme celú strunu špeciálnou vazelínou na struny, na tlmiče. Kvôli treniu sa to tam dáva. Čím viac, tým lepšie. Môžeme. A treštieš, pretože chceme čo najmenšie trenie. Vazelín znižuje trenie, takisto ešte aj na závit si dáš, aby sa nám nehryzol. A vlastne vidíš, už tá je tvrdšia, tak už nejde tak jednoducho. Do nekonečná a ešte ďalej. Zapínanie antigravitácie. Konec. Hodinky, vidíš? Peťazku máš? No, to dosť bol srandy. A teraz ideme na tú reťaz, rozetu a to sekundárne malé mrňavé koliečko. Reťaz sme si už uvoľnili tuto na šponovákoch, hej, aj skrutky na oske a tak, čiže teraz si to len povolíme. Aha. Pozráš? A teraz ti ukážem takú fintu, že toto si takto vytiahneš a to ide dolu a takto si sem dáš malu, takto šup a takto robíš. Okay. Šup a máš nový reťaz. Okay. Samozrejme my ideme ešte meniť túto rozetu a kolečko a všetko. Je zodrané, vybiehané. Akože celkom dosť. No ešte sme tu našli nejaký bordel alebo svinobu za tým koliečkom. Mne to príde ako zasušená tráva. Takže to dáme mierne von. Akože keby mám, tak možno by som vymenil aj toto gufero v tom motore, ale to nemám, takže zatiaľ len takto, ale mám trošku vazelínky, čo tam určite dám. Takto nech to koliečko tam lepšie sadne a zatiaľ to. Dávame fialový Loctite s označením 222 na nízkopevnostné spoje.
Koleso máme na stole. Teraz to celé rozoberieme. A dáme novú rozetu. Dáme novú rozetu. No, to už to má niečo za sebou. Tu už No, vidíme, to je- že trošku reťaz asi padla, trošku to tam dohrízlo. Ešte môžeme skúsiť prípadne toto podoťahovať, či nie je uvoľnené. Aha, aj je troška uvoľnené, vidíš? To je, že istota je gulomet. Tá jedna skrutka, videl si, bola troška uvoľnená. Takže tak. Dobre, šupneme to tam. Kde máme ventil? Tu máme ventil, tak dáme, že k ventilu bude logo. Ale tu ešte vidím jednu zradu, pozri sa, pozri sem. Tu je ešte taká zrada a to by som rád trošku opilničkoval, lebo tam tá... Tam tá rozeta dobre nešla. No, to je vončo. To si, jak to tam sadlo. Tak. Koleso máme nahodené, brzdový strmeň tiež máme nahodený. Dôležité je strašne na šponovákoch správne našponovať reťaz. Nemôže byť ani napnutá a nemôže mať zase ani previs. Musí byť akurát našponovaná, lebo potom môže hroziť roztrhnutie alebo to, že spadne tá reťaz sem medzi vlastne rozetu a rám. Takže za mňa toto je úplne ideálne. Nejak takto. Ako by si to napnutie špecifikoval? Asi tak, že nesmie byť ani previs a medzi týmto, medzi rozetou a sekundárom musí byť napnutá tá reťaz, že nesmie byť nejak takto prehnutá, ale proste na dotyk prstu, že sa ťahá hore. No, vidíš toto tu? Tuto sa to pravdepodobne hrízlo, keď tá reťaz padla a tie zuby sú tuto tak úplne maximálne opotrebované. Takže vlastne už sme na konci, pomaličky. Vymenili sme strunu, po vidlici, strunu, v zadnom tlmiči, celý reťazový kit a predné platničky. Zadné tiež, ale to nemáme na videu, to už prišlo skôr. Brzdy sú ozdušnené a už nám zostáva to celé len vyskúšať a ešte doladiť ten podvozok, aby správne fungoval. Takže čaká nás testovacia jazda.